Nie som prekvapený, lebo každá novinka prináša pochybnosti a žijeme veľmi zvláštnu dobu, kde sa na veci pozeráme vždy negatívne. Nehľadáme v nich to pozitívne, ale skôr poukážeme na jednu, dve negatívne veci a tým pádom chceme všetko zmiesť zo stola. Myslím si, že je to veľmi zlé a senátori by mali mať na pamäti to, že české samosprávy, tak ako slovenské, rozhodujú takmer o tretine verejných financií, o financiách, ktoré platia daňoví poplatníci do štátneho verejného rozpočtu a preto by práve malo byť v záujme senátorov, aby tu bola nezávislá najvyššia kontrolná inštitúcia, ktorá sa pozrie na to, ako sa s týmito verejnými zdrojmi nakladá aj na úrovni obcí a miest a práve senátori by mali požadovať od tejto nezávislej kontrolnej inštitúcie informácie, že či správa vecí verejných, správa verejného majetku nielen na úrovni štátu, ale aj na úrovni miestnej regionálnej samosprávy je tým najlepším spôsobom riadenia a spravovania vecí verejných verejného majetku. Najvyšší kontrolný úrad nielen na Slovensku, ale aj v Českej republike je najvyššou nezávislou a externou kontrolnou inštitúciou. Všetky kontroly, ktoré má napríklad miestna samospráva, sú interné. Idete na úrovni prvej, ktorá súvisí s výkonom, teda s obecným mestským úradom. Druhá úroveň siaha na úroveň mestského obecného kontrolára a na kontrolu, ktorú realizuje miestne obecné zastupiteľstvo. Ak chceme mať istotu, že táto interná kontrola je nastavená dobre, že vie odhaľovať aj problémy, ktoré sa pri riadení bežne vyskytujú, tak potrebujeme na toto posúdenie externú kontrolnú inštitúciu, ale inštitúciu, ktorá je nezávislá. A jedinou nezávislou inštitúciou nielen na Slovensku, ale aj v Českej republike je Najvyšší kontrolný úrad. Sociálnych služeb dobu určitou předložit petici elektronicky. Připouštějí i změnu ústavy.